Obeta srdca svätému Jozefovi. Veľký svätý Jozef, teba si Boh vyvolil na naplnenie najvznešenejšieho tajomstva, ktoré možno zveriť čistému stvoreniu. Ty si anjel čistoty, vyvolená ľalia nevinnosti, vďaka ktorej mal sám Boh zaľúbenie v tom, že ťa nazýval otcom svojho jediného syna a prinesol na teba svoje práva. Ten, ktorý stvoril srdcia všetkých ľudí, vložil do teba otcovské srdce a zároveň stvárnil Ježišovo srdce, aby bolo synovské voči tebe. Šťastný svätý Jozef, buď mi otcom a maj otcovské pochopenie i voči všetkým, ktorých Ježiš natoľko miloval, že sa stal ich bratom. S pokorou a so všetkou oddanosťou svojej duše prichádzam k tebe a veľmi ťa prosím, aby si prijal so zaľubou obetu môjho srdca, aby si ho urobil jednoduchým a čistým a ty sám ho predložil Ježišovi, ktorému sa zasvedzujem navždy a bez výhrad. Popros ho, aby odňal z môjho biedného srdca hriech, lásku k zábavám a všetko, čo sa mu nepáči. Nech ho zapálí posvetným ohňom svojej svätej lásky, ozdobí ho anielskými a všetkými čnosťami. A nech ho vezme už teraz celé do svojho vlastníctva a kráľuje v ňom navždy, v čase i vo večnosti. Amen. Pritiahni nás k sebe, privetivý svätý Jozef, a my ťa budeme nasledovať. Tvoje meno je po svätých menách Ježiša a Márie to najkrajšie. Anjeli svätí a sväté z neba, ktorí sa tešíte, keď zaznieva vľúdne meno Jozef vo svätom meste, naučte nás, s akou úctou ho máme vyslovovať. Tvoje meno, Jozef, je radosť neba, podsta pre zem, útecha pre smrteľníkov, posilňuje unavených, potešuje zarmutených, uzdravuje chorých, obmekčuje tvrdé srdcia, pomáha v pokušeniach, oslobodzuje od diabolských úkladov, získava každý druh dobra tým, ktorí ho vzývajú a má účasť na moci svätých mien Ježiša a Márie. Amen.